Moje meno je Milan Šoška a vítam vás na mojom blogu o podlahách.sk. V dnešnom videu si povieme niečo o penetrácii podkladu. Budeme penetrovať epoxidom, teda epoxidovou penetráciou od firmy Arturo 6900. Táto epoxidová penetrácia bude následne preliata nivelačnou stierkou, takže je nutné vytvoriť spojovací mostík, ktorý vytvoríme pomocou posypu krémčitým pieskom. Takže dnes uvidíte celý postup, ako sa penetruje živicou, na čo si dať pozor a ako sa presypáva krémčitým pieskom. Malé upozornenie, na čo si dať pri epoxide pozor. Jedná sa o dve zložky, to znamená zložka A, zložka B, a treba ich zmiešať v správnom pomere, ktorý je v návode uvedený, takže toto netreba podceňovať. Je to uvedené vo váhových jednotkách, nie v objemových, takže doporučujem to dať v správnom pomere a riadne premiešať vrtulo. Prosím vás, epoxidy nemiešajte nejakou paličkou alebo niečím, čo nájdete, lebo ručne sa to rozmiešať nedá a urobíte si problémy, aj epoxidom bude dlho trvať. Takže najdôležitejší je pomer, tak ako som hovoril. Máme pomer 3:1, takže 3 kg zložky A a 1 kg zložky B. A samozrejme následne poriadne premiešať vrtulo, tak ako som hovoril. Čo sa týka nejakých praktických rád, tak penetrácia je celku hustá oproti napríklad penetrácia na vodnej báze, takže je nutné penetráciu riadne masírovať do podkladu a samozrejme nerobiť nejaké extra kaluže, pretože keď budete penetráciu presypávať pieskom, tak piesok sa vám môže kaluža utopiť. Celý proces penetrovania dvojzložkovou epoxidovou penetráciou Arturo 6900 nekončí presypaním epoxidovej penetrácie pieskom. Na zákazku sa musíme vrátiť a celý prebytočný piesok povysávať, pretože epoxidová penetrácia schne orientačne 12 až 16 hodín v závislosti od toho, akú značku použijete.
epoxidovou penetráciou, také penetrovanie, tak len pre vašu predstavu. 150 metrov sme vo dvojici penetrovali a presypávali pieskom orientačne 6 hodín. Samozrejme, ako som spomínal, na zákazku sa musíte vrátiť, povysávať prebytočný piesok a až tak je podklad pripravený pre následné lepenie dlážby alebo vylievanie. A samotné vysávanie na druhý deň vám zabere zhruba 2 hodiny v závislosti od toho, či máte jeden vysávač alebo dva. Pokiaľ ste si celé video pozreli do konca, tak vám za to ďakujem. A ak chcete byť včas informovaní o nových videách zo sveta podlah, tak sa prihláste na odber môjho YouTube kanálu o podlahách. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.